Či dobre, to Sin King City je to úplne popiči, podľa mňa. Úplne neskutočné. Jaké rozlíško? Settings? Video? Seká to všet? Či zatiaľ pohodička? Post efekt. Dobre, nebudem tam nič púšať radšej. Radšej nič, nechám to tak. Back. Play. Budeme hrať. A nečakal to, že progres. Progres. Settings. Video. Skúsime dať iba... Nie, že môže z týchto vecí. Game. Back. Keď dám multiplayer a dám host. Kokot. Chábere, napoj sa, alebo niekto. Už vieme, čím sa nechalo inšpirovať do BDčet. Tak jebe ti. Tento kľúč musí asi zobrať on, že? Ghostface príde, bacha. Ticho. Kabernet, pustíš si to, či jebeš na to? Povedz. Nejde pripojiť sa tý koncovka 1, 2, 3. Nejde pripojiť sa tý koncovka raz, 2, 3. OK, multiplayer, join, koncovka raz, 2, 3. Dobre, som tu. Hm. A možno aj nie. Dobre, som tu ešte raz single player. Ty môj kokot. Ty kokot. To není možné, že toľko hier po sebe proste majú problém, ty kokot. To čo je dnes? Môj bože, rest, ty si taký dobrý, díkes. Multiplayer, join. Dobre, že sa tam pozriem, dobre? Žebičet? Žebiej, je to tu? A možno to už kamerné vypol, preto to... Dobre, skúsim dať a ešte hľadať, teda vytvoriť host. Dobre. Create. Dobre, moja roomka je koncovka 327. 327. Skús sa napojiť. Si tu? Štart.
Kde si? Cabernet, kdeže si v piči? Tu je, 100%. Bože, môžem ja vôbec uvidieť? Kamene, si vera, alebo nie si vera? Je v rúmke so 4 dverami? Týko, tam idem. To bolo čo? Zasvietilo. Kde si piči? Srač skurvený. Ty koľko som nás zlakol? Že player disconnected. Čo ti jebe, to bolo všetko? Dobre, spravím to ešte raz, spravím to ešte raz. Idem za kolektora, napoj sa. 3, 2, 7. A skúsim ujsť. Počkaj, ja som mal ísť za obeď vlastne, že? Počkaj, čo budem teraz? Nie, ja musím dať to druhého. Vydrž ešte raz a musím dať to druhého. Víč, ja som dal play, nechtiac, kurva. Že by? Mám čiernu obrazovku a nevidím ani kokot. Dostávam sekerov. Vydrž, kamarát, vytvorím to ešte raz. Len musím byť... Chcem byť utekač, vieš? S baterkou. Čo to spraví? Multiplayer, host. Dobre, to chcem byť. Back, paráda, rest. Create. Dobre, náboj sa. 3, 2, 7, znovu. Bože, ja mám zase sekeru vyjebanú. Čo je? Čo kabernet, sprav ty. Čo robíš, ak nič mi to hláče furt toho istého dookola. Raz, dva, tri, ok, idem tam. Multiplayer, join. Dávam ready. Poj. Zdá som zo sekerou, kurva.
Kábere, čo si spravil? To je nasval. Nasval si berem sekeru, ty kokot. Nasval si robím sekeru. Multiplayer, join. Teraz stora, ty kokot. Tu spodnú. Dám ready. No. Čo ti jebe? Nemáš nárok, kamošku. Ej, kokot skurvený. Videli ste to výkve, ale chlapci? Ja by schoval za mne. Do piče. Debilko. Poješ raz. Spravduješ raz. Musíme utiecť. Že IQ? Však si som ťa ojebal, ako si okolo mňa prešiel, ani si nevidel, že som tam. Daj single player. Dobre, skúsim single player video. Možno už poje singlačko.